Na chladné jesenné poobedie dobre padne čajík a voňavý perník, tak si ho poďme spolu upiecť. Potrebuješ 600 g polohrubej múky, 5 lyžíc cukru, 3 lyžice kaká, na prevoňanie koláčika škorica, kardamón, mletý zázvor, štipka soli, čajová lyžička sódy, kypriaci prášok, 100 ml oleja, 450 ml teplého mlieka, 2 vajcia a samozrejme pohárik dobrého domáceho lekváru. Do misky si dáme suché ingrediencie, múka, cukor, soľ, kakao, kypriaci prášok, soda bikarbona a koreniny a premiešame. Potom pridáme olej, vajcia, pohárik lekváru a po troche pridávame mlieko. Vypracujeme krásne cesto, ktoré vylejeme na vymastený a vysypaný plech a pečieme na 180 stupňov približne 25 až 30 minút. Dnes som navrch dala čokoládovú polevu. No a teraz už ostáva len zapáliť si sviečku, urobiť si teplý čajík, zobrať si deku a knižku a vychutnávať si tento úžasný voňavý perník.